No čaute, konečne je to tu, prvá časť zo seriálu Death Valley. Cesta Feliciou na najteplejšie miesto na svete. No aby ste to všetci správne chápali, tak si určite pozrite aj prípravu, aby ste pochopili kam a s čím to vlastne ideme. No a samozrejme všetky diely budú na seba nadväzovať, uvidíme koľko ich bude podľa toho, ako vás to bude zaujímať. Náš cieľ je úplne jasný, dostať sa Feliciou nejakým zázrakom do údolia smrti, respektíve Death Valley, a potom ešte na najsevernejší bod USA, kde sa dá dostať autom, industriálna dedinka Dead Horse. A medzi tým vám samozrejme ukázať všetko zaujímavé po celom USA, vrátane Kanady a Aliašky. Toto je pár bodov, ktoré som si už dopredu vyhliadol, ku ktorým sa chceme ísť pozrieť a natočiť ich. Bude to opäť 3-mesačná expedícia, minimálne 30 000 kilometrová, keď nie viac, v ktorej vám s Eugenom prinesieme tonu kontentu. Však vidíte, koľko tam toho je, ale to určite nebude všetko. A mimochodom, presne ako to bolo pred rokom, tak je to aj teraz. Na Hero nájdete už teraz ďalší druhý diel. Čiže koho seriál zaujíme natoľko, že by chcel jeho výrobu podporiť a pozrieť si za to diely skôr a samozrejme bez reklám, tak odkaz na Hero máte v popise. Za 5 € mesačne sa to podľa mňa určite oplatí. No a samozrejme, aby som nezabudol, tak všetok náš úplne nový cestovateľský merch, ktorý ste už pri Oimiakone chceli, ale vtedy ešte nebol, nájdete na mojom merch e-shope adventuresmerch.sk. Je to dosť veľká kolekcia, nájdete tam mikiny, trička s dlhým rukávom, čiapky, felda vône do auta, rôzne kľúčenky a samozrejme aj všetky moje ostatné kolekcie. Odkaz máte v popise. No a čo nás čaká v prvom dieli? Let do USA, samozrejme, kde ma čakalo veľmi nemilé prekvapenie imigračný úrad. Uvidíte, ako to dopadlo. Potom sa pokúsime nájsť feldu, čo tiež nebol ľahký oriešok. No a budeme sa musieť oťukať, ako to v USA chodí. Ideme na najteplejšie miesto na svete a čo sa nám stalo? No auto sa už teraz prehrieva. Zrobíme si ešte nejaký ten tuning a skočíme aj za Eugenovým kamarátom z detstva, ktorý nám dá nejaké tie tipy a triky, ako to v USA funguje. Dokonca ma pouzí na jeho 750 koňovom báve, to len bude. Ukážeme vám podľa mňa najznámejší americký obchod Walmart, alebo aj obchod, kde sme našli kofolu. Či dokonca uvidíte rozhovor s dievčatami, ktoré tu žijú už dobrých pár rokov. Takže teraz pozerajte prvý diel seriálu, sme úplne na začiatku. Pozrite, tu je vlastne náš motor, čo tu Eugen, sám si to tu vykladal? No, s pomocou jedného tu pána vzadu. Aha. Fúha. Je to ťažké hovado, to má asi 70 kg a je bez hlavy. Hej, tu sú ešte k tomu nejaké zvyšky. No a robíme to, že ideme si poslať 10-kilový balíček do Ameriky, ktorý nám tam príde, dúfame. A teraz to má koľko? 9,25, máme tam nejaké takéto proste veci, čo nechceli by sme posiať na spodku, sú aj tie nožíky, sekera a nejaký sprej na medvede, proste také veci, čo by sme sa obali, že neprejdú. Pozrite, kazašský toaleťak. Tlač, Eugen, 70 kg motor, poď. Zvládneš? Fúha. Ešte ideme radšo na bazoš pofotiť. Tu máme starý chladič náš z Feldy. Budíky nahrané, tie si necháme. V prípade potreby ich pošleme do USA, nie? Hej. Nie. Ba, to si akože vážne bol? Hej, si sa nezamyslel? Ja celý deň som zvyknutý ti odpovedať hej a potom až to rozmýšľam nie. Peťo aranžuje veci, ktoré ide dať na bázoš, kolo číslo 2. Všetko zvyšné, to je v procese pratania garáže. Áno, všetko treba predať, čo má potenciál ešte využitia, nič nevyhadzujeme. Ja by som aj zetka dal na bázoš. No proste toto sú veci, čo sme rozložili na zem, toto sa ešte predáva. Toto všetko ešte máme, plus tieto veci ešte. Veľmi dobrá vec v predaji by som chcel podotknúť. Je rádio na kazety, ktoré prežilo Oimiakon 3 mesiace na ceste. Ava, najlepšia pesnička. Toto tu prešlo celý Oimiakon, však to nie, že to je hodnota nevyčísliteľná. Hej. Ja už som viackrát vo videách spomínal, že Peťo je najväčší triedič na Slovensku. Celé to smetie z garáže, čo nám ostalo, vzniklo. Peťo nakoniec ešte triedi a treba si z neho brať príklad. Hej, jak vždy. No takže takto vyzerá náš 10-kilový balíček, ktorý pôjdem poslať za chvíľku na poštu. Podľa mňa celkom v pohode zabalený ten box. Fajn, prešiel presne týždeň, odkedy som tento box bol poslať na poštu. A už sa doručil, ale z Košic mi dorazil až do Rožňavy, kde mám sídlo firmy, pozrite sa. 77 €. No a dopadlo to tak, zakázaný tovar. Takže nič. Čiže celé rozbaliť, posielať to teda neposielame a skúsime to, čo sa nedá poslať poštou, zobrať predsa len v tom lietadle. Uvidíme, či to všetko prejde skenerom, alebo čo nám na tie sekerky, nožíky a ten sprej povedia v lietadle. Ja som fakt zvedavý. A určite aj vy. Pozrite, asi vadil iba sprej, ale nie som si tým istý. Sprej. Že by im vadil iba sprej? No, ideme volať, lebo nechápeme, že či sa na tých letenkách dá refundnúť tá druhá letenka, čo nám má ísť v septembri späť, lebo treba nám kúpiť obidve, aby sme mohli vlastne... Čo zrobiť, Eugen? Vrátiť letenku. Ale colníkovi musím ukázať, že máme cestu späť akože kúpenú. No, som zvedavý, jak ti povie tvoja angličtina teraz. Vieme obidve dobre čítať, písať, ale rozprávať, no,
To bude také lámavé. Jak je rozpísané, kedy robia? Monday to Sunday? Hej. Tak to je od pondelka do soboty a dneska nedela. Ani ty si nevedel, že Sunday je nedela? Nie. No dobre, takže od pondelka do nedela nič si nepočuli. Bude zábava ešte v Amerike. Bude. Hello, do you speak English? Yes, sir. Yes. My name is Eugene from Slovakia. Now I am in front of a computer. I would like to book flight tickets from Košice through Vienna to Washington, USA. No tu my sme vlastne chceli zistiť, či sa tie listky dajú buď presunúť, alebo úplne zrobiť s nimi refund. Lebo my sme dostali také info, že keď prídeme do Ameriky, musíme mať aj spiatočné letenky. Preto sme si kupovali aj spiatočné, ktoré sme chceli potom buď zrušiť, alebo presunúť na správny dátum tesne pred odletom z Ameriky naspäť. Yes, you can do it. If refund is allowed, you can do it. Last minute also you can refund. Okay, with this economy flex, yes? Correct. Yes. Okay, thank you so much. No problem. Have a good day. Thanks for calling Australia Airlines. Sorry? Thanks for calling Australia Airlines. Anything else I can help you with? No, it's okay. It's just this. Thank you. Okay, have a good day. So thanks for calling Australia Airlines. Bye. Okay, bye. To turečtinu si klikol, či čo to on tam Ja hovoril? som nerozumel. Ani jedno slovo, len či ti môže ešte začím pomôcť a jedno yes som tam rozumel. Nič. No, že sme asi 40 minút špekulovali a zisťovali sme 2 týždne pred odletom, že koľko my vlastne dní tam môžeme byť cez cestu a že či môžeme ísť do Kanady a že akým spôsobom vieme auto dostať, či aj z východného pobrežia, to ešte maily treba písať, alebo nejaké také prekvapenie na záver, možno cez inú stranu, proste dlho. No teraz vyberáme miesto, Peťo bude pri okne natáčať vám a ja budem vedľa neho, ale sľúbil mi, že sa vymeníme aspoň. 3:58, no vlastne 4 hodiny a ideme na letisko. Takže sa teším na môj prvý let v živote teda. Košické letisko, sme tu. Ideme, Batožina, Eugen. Dobrý turista, nie? S klobučikom. Masaker. Uvidíme, čo nám vyhodia z Batožiny. Dúfam, že nič, tie sekerky, nožiky prejdú, snáď. Aha, prešli sme kontrolu, prešlo všetko, k Batožine nepodali nič a tam je naše lietadlo. Eugen, si ready? Ja som ready, mám bagetu, mám kolu. Ideme na to. Tam trošku dezen. Trebalo by vymeniť gumy za letné. Sa tam chýba, Peťo. Á, to ešte vydrží. No takže sme usadení v lietadle vedľa seba s Eugenom. A toto vidím z okna. Pozrite, už ideme. Dobre to zrýchluje. Jak vo Fabii. Ty kokso, už ideme hore. Dobre. Krása. Pozrite, za necelých, no neviem koľko, pár minút sme pri Rimavskej, tam je rušička, na ktorej som bol asi v 2021 a tam je Rimavská. Takže môj prvý let, páči sa mi to, Eugen. Sedíme vedľa seba a za chvíľu sme tam. Fúha, pozrite, tam je dúha a tam to vyzerá jak búrka. Už? Fú. No toto už vyzerá ako väčšie letisko trošku. Takže zmena, jak sa volá Švajkart, asi toto letisko tuším. Hodok cena 8,20. Naše G26. No, tu je pravdepodobne naše lietadlo. Asi. Čo by bolo dlho už sedieť? Išiel skúmať hry. Toto je náš stroj. Boeing 767. No, sme v Boeingu. A vyzerá to tu, že je to tu podstatne väčšie. Sme tu nejak takto nasačkovaní. Takto vyzerá lietadlo. Zaujímavé. Tento
let ideme. 7600 km. No ideme na to, už sa to rozbieha. Som zvedavý na ten stlak. Fúha. Riadne. A už ideme. Fú. Pozrite, normálne 500 ideme a ešte máme 9 hodín 6 minút do príchodu. No, teraz sme v totálnom oblaku. No, tak akože po necelej hodinke tento chod vyzerá to veľmi dobre, je to teplé, jak čerstvo upečené tá brusketka. Mňam, to bude fajné. Pozrite, tu je normálne sneh hľadať všade. Sme už niekde nad Kanadou. Sme prešli z oceánu teraz nad pevninu. No pozrime sa, jak spláchnem v lietadle. Záchod. No, už sme nad hranicou USA. Pozrite, vonku je minus 60. Do príchodu máme hodinu 45, no a tu niekde sa nachádzame. Pozrite, v čom my pristávame. Ja nevidím, kde je krídlo. Aha, konečne vidno zem. Ale už vychádzame z hmly. Sme 300 metrov presne teraz. Takže oblaky boli až po 300 metrov nad zem. Pozrite. Tak nejak to vyzerá. Zase oblaky kus. Ale to je jedno, už vidíme zem. Dobre, už pohoda, nie? Ty kokos. Washington DC. Neverím. Dobre cesty tu majú. Jaká diaľnica? No, ideme sa dotýkať zeme. Som zvedavý na to. Ideme 263. Klapky hore. Celkom hladko to je. Na to, že je voda zase a mokro všade. Dobre. Dobre? Ale nevyzeralo tak dobre až. Nevyzeralo to dobre. Prežili sme. Ideme teraz na colnicu, držte palce. No takže sme už vo Washingtone. Ja som imigračne prešiel a Peťa zobrali na second check, na ďalšie otázky. Som zvedavý, jak to dopadne. Neviem, podľa mňa ho to budem čakať minimálne 20 minút, keď nie viac. No majú mu zapečatili pás, akože mu dali do takej plastovej bedne. Pás, keby, jak po travinách pipátko, keď dačo daj parfém a išiel cez nejaký turniket. No tu budem čakať, zatiaľ budem čakať na kufre. Ja už zaspávam. Prešlo 55 minút. Nič sa nezmenilo, čakám stále Peťa. Jeho tam asi varia. Čakám o 55 minút, prešlo. Nič. Secondary check, Peťo. Po 2 hodinách som vyšiel vonku. Peťa ešte varia. Poslal mi, že aby som mu preposlal dokumenty na prevzatie auta. Idem dnu naspäť. Páči sa mi, ako tamojší ľudia stretávajú svojich blízkych a kamarátov. Rôzne plagáty, rôzne balóny, kvety, vzadu welcome, home. Počúvajte, ja neviem, 2,5 hodiny, fakt. 2,5 hodiny, Peťo prišiel. Povedz, Peťo. Jasne, že som natáčal. Nie, toto ja teraz nemôžem. To až keď predýcham sebe. Konečne. Ja už som myslel, že proste, že nič z toho. To nie je isté, hej? Ešte to nie je isté? Neviem, podľa mňa nie. Ale čo, klobúk ťa prezradil, alebo čo? Asi, hej. Pomeň si, ja už tak nevidím. Nie si hladný, tu majú tu nejakový tento. Dobre. Takže prvé americké núdzové jedlo som sa odhodlal, že idem už trošku zjesť po neviem koľkých hodinách. Koľko to stalo centov? Celé toto $35. Koniec. Toto, tak. Tak a tak. Koniec. That's all.
Tak to staré dobré Slovensko. Hľadáme teraz niekde metro a toto asi by malo byť metro, ale je to nad úrovňou zeme. A snažíme sa... Aha, Eugen, je to Silver Line. No, toto celé je Silver Line. Takže tam by sme mali ísť a snažíme sa dostať na hotel, kde si oddychneme a zajtra ideme po auto. Došla ti SMS-ka, že môžeme ísť po ňoho? Došiel mi mail, že prišla platba, konečne na to sme čakali dlho, takže zajtra ideme po ňoho. Ježiš, ja neverím, že sa nám to podarilo, že ma pustili. Ja už som fakt si nemyslel, že ma tí colníci pustia. Odchádzame z letiska na hotel metrom. Ježiš, ja neverím, po ďalších 2 hodinách sme sa dostali zo stanice. Počúvajte, ja som tu už bol z toho dňa taký rozbitý, že som zabudol v polke vety, čo som chcel povedať. No, asi sa dá dneskajší deň nazvať úspešný. Idem skúsiť niečo povedať, ale už mi to nemyslí, lebo my máme teraz 8:15 večer, tam to vidíte na čase. To znamená, že nášho času doma je... Fú, idem to skúsiť počítať. 8 plus 6. No to ale to je ťažké už na túto dobu. 20 plus 6. To je 4:03. 4:03 ráno a to o takom čase sme včera už vstávali s Eugenom. Respektíve, ona si ani nespala, ja som stal o 4:03 presne. Čiže po 24 sme totálne rozbití a ideme spať. Ani storky dneska nestíhame robiť. Ale veľmi pekné ubytko na $98. No a zajtra musíme vyriešiť aj tento problém, že nemáme žiadnu redukciu. A zatiaľ si veci nevieme nabiť. Ale tak môj mobil má nejakých 55. Eugenov zhruba takisto. Takže zatiaľ pohoda, ideme spať. O 8 nás čakajú raňajky. A o 11 máme check-out a ideme po Feldu. Peťo, dobré ránko. Tak sme na prvých amerických raňajkách. Wafle si idem zrobiť zo poháru. Peťo si ide urobiť wafle. A inak čaká nás za chvíľu 100 niečo kilometrových prejazd ku autu. A zháňame možnosť, ako sa dá dopraviť vôbec tam. No som zvedavý, jak to urobíš. To asi dosť, nie? Tak to vyzerá. Asi zažube teraz celý stroj ako prvý klient v reštaurácii. Ježiš, hej. Nie, víš, tu máš odpočítavanie. No wafle som už vybral, ja si myslím, že celkom pohodičky sa mi podarili, trošku som tam toho dal viac, ale vôbec sa to neprilepilo a fajne sa to vybralo a vonia extrémne dobre. Normálne sme spali, teda ja skoro 12 hodín, taký sme boli rozbití, Eugen síce trošku menej. No, druhý deň už vám môžem povedať, že sa včera dialo, už som vyspatý, už som najedený, už dobre. Včera som tam skoro 3 hodiny sedel a pendloval k policajtovi a naspäť, on si ma furt volal, keď mu dačo nesedel, to bolo aspoň tak 10 krát som sa posadil, išiel tam a furt chcel nejaké nové informácie, ktoré sa mu nezdali. Ja už som fakt myslel, že to už nič proste, to oni ma tam otočia. Oni chceli všetko vedieť, všetko čo vás napadne. Kde bývam, s kým bývam, kto sú rodičia, účty bankové, Donio čo je, celý môj YouTube si pozreli. A to si teraz predstavte reakciu toho colníka, že otvorí si môj YouTube a tam komíny, vojenský content, pyrotechnika, výbuchy, Cobra 8. Kúkaš, to čo je? Proste také veci, čo už ani nechápem, jak mohli s tým súvisieť, oni všetko chceli vedieť. Ja som až nevedel sa vykoktať poriadne, už keď také by sa ma pýtali, že som ani proste nechápal, že čo? Neviem, proste to bol brutál. Fakt, ten policajt bol taký, totálne ma chytal za slovíčka, keď som dačo povedal, sa to zaspýtal a znovu, a potom už som to nesedel z prvýkrát, keď som tak čo iné povedal, no ja už som nevedel, že to už ja už som nevedel, čo mám povedať. Konec, Eugen. A prišiel ti taký moment, že si už myslel, že ťa proste nepustia? Už si tak pochopil, že kašľať na to, nepustia ma. Hej, jak ma tam proste furt volal a potom zase ma zavolal a som si sadal potom zase do čekárne. To je CPZ-ke, ty kokos, ja som tam sedel, pri úplných tam boli takí divní ľudia všetci na tom secondary check. To si prišli všetci takí, ja neviem, čo z basy vyšli alebo čo, a ja medzi nimi. Počuj, a pýtal sa aj na mňa niečo? Nie. Ja som potom už hovoril, že sme akože dvaja, že ešte je Eugen Fonkin, potom aj tebe skúšali volať, ty si mi šikovný zobral batožinu, potom tu museli sme hľadať. No proste celé zlé, to bol koniec. A ja som vlastne celý čas Peťa čakal, a keďže som bol mimo diania, tak to bolo tiež také náročné, lebo som netušil, čo sa deje, nemáme žiaden kontakt so sebou. Neviem, či vôbec ho pustia. Po 2 hodinách ja už som bol s tým, že proste ho nepustia. Ja už plán B rozmýšľam, plán C, že tu ostanem. Peťo pôjde riešiť také víza. Ako bolo to zle z oboch strán. Ale nezavidím, Peťo, tebe, že čo si ty tam musel zažívať. Normálne podľa mňa to ubralo 4 dní zo života a 2 sivé vlasy. No nie, sme oficiálne v Amerike. Čaká nás 3-mesačná expedícia, dnes sme spali prvýkrát tu za $98 či eur a dnes by sme mali ísť vybrať auto konečne. Máme pred sebou 100 km. Tak ideme na to. Hej, ešte som musel typkovi slúbiť, že nebudeme žiadne problémy robiť v USA, že nebudeme drogovať. Či sme nakedy drogovali, sa pýtal som tak 4 krát. Som povedal, že nie proste. A ešte na čo tam bolo?
neviem čo. Takže žiadne problémy, žiadne kominy, urbexy. Hej, nič také nemáme robiť. Aha, že nesmieme žiadne zamestnanie ani pracovať, že je to ilegálne, som povedal, že však nebudeme, že máme proste z dunia na to, na celý výlet, takže žiadne zamestnanie ani prácu nebudeme mať. Expedíciu. Áno. No, takže auto teda došlo. Písal si mu mail, či môžeme prísť po neho včera a dneska ráno ti odpísal toto. Dneska nám odpísal, že môžeme prísť až zajtra po 4:00. Strašne zle. A ja som mu napísal také, že na kolenách, prosím, please can you pick up to... No, tak ďalej, že dneska... Či môžeme dneska vyzdvihnúť? Že prosím. Tá odpísal, že OK, príďte dneska o 3 PM. Takže sme veľmi šťastní a ideme dneska po Feliciu. Inak plán B bol taký, že musíme tu kde ešte spať a ísť po Feliciu až zajtra. Hej. A prišiel som na recepciu a pýtam sa, že koľko bude dnešná noc, ako doplatiť, že ostávame $220 na noc. A dneska sme mali koľko? 90? Dneska sme mali 98. Dobre, takže ideme asi Uberom, voláme si Uber, ne? Takže ideme buď Uber alebo Lyft. Oplatí sa to asi viac ako busy, vlaky, pretože tam by sme zaplatili, neviem, koľko, 20? 30? Sa dá $30 a ešte by sme asi 4 hodiny so všetkými prestupmi do... A so všetkými batohmi, kuframi, ktoré majú 23 kg, 20 eugenov, to si radšej kus priplatíme a ideme rovno po auto za 80. Takže cestujeme už taxíkom do miesta, kde môžeme vyzdvihnúť auto. Pôjdeme asi nejakú hodinu cca. A pán je z Azerbajdžanu. Tak po chvíli rozprávania v angličtine sa opýtam, že či vie po rusky, a on hovorí samozrejme. Tak už rozprávame po rusky, tak to mi ide oveľa lepšie. Картошка большая и small? Ну, большую. Большую это будет $4,5 картошка. Big Mac будет, я думаю, что 7. Ну, я вам советую купить мил. Malá banina, malý zajačík. Alebo zle vidím. Tam vbehol dnu. No, sme na mieste, kde by mala niekde tu byť Felda. Sú tu aj nejaké iné autá. Čakáme za Eugenom, ešte hodinu a pol by sme tu mali takto počkať, máme tu veci na zemi. Je dosť možné, že v takom kontajneri prišla aj naša Felda. Neverím, naša Felda je tu. Už uvidíme. Bola pravdepodobne v takomto kontajnere, čakáme, kým niekto príde a čo nám aj povie o nej, že prečo je tu a kedy si ju môžeme vyzdvihnúť. Ale je to ona. Tam tie otlačky, čo to je? Je to neuveriteľné, ale toto je naše auto. Po vyše 40 dňoch Felicia je tu. Takže? Zaplatené, teda klusmi, aby som sa nemal, lebo dosť veľká suma, okolo $800 teraz. A otvárame auto. Fúha, fakt. Smrdí pneumatikami. Boli ducha. Hej, naše? Nie, toto čo prepravovali. Fakt? Necítiš? Hej, cítiš gumy, no? Čistá nová guma. Všetko tu máme, káble od deškému sú tu. Toto tu je, otvorím si zadok. Mám ho otvorený. Značka zadná je. Aha, naše veci tu sú. Zdvia kľúč, trojholník. Nič im netrebalo z našho auta. Nie, dobre, to je tak, to je. Pôjdeme na chvále. Takže Feldu máme, ideme na ložici do neved. Kde dáme tie kufre, že to je malý kufor, strašne. Pozrite, hodinky idú, 20:46 nášho času je. Tu je 14:46. Prvý štart. Svetla. Či idú všetky na bodíkoch? Vynulovali kilometre. Hej. Svetla zapni, či idú bodíky. Joj, bodíky furt. Idú všetky asi, dobre. Felda ide vonku. Krása. Toto teda, hej. Neuveriteľné to, ideme našou Feldou. Ty kokso. Aký máš, Eugen, pocit z auta? Tá veľmi zaujímavý, že konečne, že my šoferujeme, že proste sme pánmi svojho času. Hej, a idú všetky bodíky stále. Krása. Ono sranda je, že ideme do New Jersey, ale vieme len toľko, že je to nejak zhruba severovýchodne. Nie, Eugen, čo vieme bližšie, že kam ideme? Nevieme nič, že máme internet, nemáme navigáciu, máme len zrnkovitú mapu, ani to ani zrnka nie sú. To nie sú zrnka, to je len také, že načítaná mapa, že vidím kontinenty a hlavné cesty ešte vidím. Zhruba, takže severovýchod je to, kam ideme. Pozrite, koľko vlajek tu je, všade sú oni americké vlajky, všade, oni sú hrdí štát asi tiež. Zajímavé to tu je. Všetko, pozrite, tie semafory, proste žlté. Obrubníky žlté, čiary žlté, jak z filmov. Aj tie značky, tak. Je to úplne také, ako vo filmoch. No, nie sme si istí, ale máme asi prvý problém, proste nám... Aha, vidíte, teraz vidíte?
strašne ide hore voda a čakáme, kedy zopne ventilátor, ale tak ho nechce zapnúť. Asi. Toto tu síce je odpojené, ale to nemá na to vplyv, že by nezaplo aj sám, že by nemal zapnúť sám. Toto je len na manuálne zapnutie ventilátora, takže tak, kde budeme stať, musíme skontrolovať, či ho vlastne zopína, alebo nie. Lebo vidíte, tá voda nevyzerá moc dobre, už to bolo pred chvíľou kus vyššie, teraz to kusice zišlo. No, uvidíme. Ideme dakde. Akože to, jak sa tu tankuje, to cez jednu pištoľ ide všetko? Kde je proste, že benzín, diesel? Tu akože je 87, 89, 93. No trošku sme maturovali, ale už to vyzerá, že to ide. Sme len museli dať druhú kartu, bo s jednou nám to nešlo, neviem prečo. Ide to asi. Tankujeme. Takže sme dotankovali plnú a iba za $22. To je akože v pohode. No akože hej, polka bola, ale tak si zober, že celá nádrža $40, to vôbec nie je zlé. A aby ste boli v obraze, aký je kurz, $1 je 85 centov u nás. Aby ste si aj potom vedeli prepočítavať, keď budeme hovoriť ceny. Čiže tých $22 to bolo nejakých 18,70 eur. Takže ľadová drť. Ukážem vám hneď, čo tam je. V podstate nejaký burger za 6 eur, teda $6. A mozzarella sticks za 4,90. Čo je zhruba euro nejakých 90 centov, teda dolári nejakých 90 centov. Idem vám ukázať, ako to vyzerá. Takže takýto nie je úplne krásny burger, no ale cenovo v pohode. A tu sú tie mozzarella sticks, tam má burger a yogurt. Za $6 myslím si, že v pohodičke úplne. Takže zistili sme jednu len takú maličkosť. Úplne takú malú. Asi preto bolo tak teplo na kontrolke, teplota motora, pretože voda Nie je. Nemáme vodu. Není tam proste nič. A to znamená, že možno je tým pádom aj prázdna celá tá chladiaca sústava a chladič je možno, že bez vody. Keďže tu... Tam není nič, tam není ani kus vody. Pozrite úplne až na spodku, jak sa to tam má vyťahovať. Neviem, nezaostri to, lebo je to proste ďaleko, ale tam není ani kus vody v tej nádobke. Tak toto je teraz zaujímavé. Musíme hľadať G11? Nie, G12 toto je. Sa mi zdá, ale nie som si istý. Fakt? Tu je nejaká voda do chladiča, ale je nejaká univerzálna. Jo. Ale vo všeobecnosti sme sa fakt toho bali, že bude to hrdzavé, ale reálne to je ešte, ja neviem, jak to je možné, ale to je menej hrdzavé, jak sme im to dozdávali. Pozrite, však to malo viac hrdze tie, akože áno, my sme ich robili, ale on to hneď zhrdzavelo naspäť. Aj tie síce náboje nevidno. No ale proste ani kus to viac nezhrdzavelo oproti tomu, ako sme im to odovzdávali. Pozrite sa, predné brzdy sme síce zabrzdili už kus, ale sú úplne v pohode, sú síce nové, ale tak je to v pohodičke. Nezhrdzavelo to, čoho sme sa báli. Jediná najviac hrdzavá vec pod kapotou je teraz toto. To je lacnejšia kvapalina do ostrekovačák na Slovensku. Fakt? Počkaj, 1 galón, 3 CMS, 3,80 litra. Toto je galón? Hej, pozeraj, $5 Čo si? do minus 20 na pumpe. Pozri na minus 30, $6. Čo si? Aká pekná do minus 30. To je lacnejšie. Bereme. No, asi bereme galón mlieka. Ale nie, bereme galón vody, lebo nenašli sme tu nič také, že G11 alebo G12. Takže proste čistá voda a zatiaľ toto bude musieť stačiť. Pozrite na toto. Uhorkové lejsky. Tak tu im to dobré ide. Takže studená voda z chladničky. No neviem, či to je dobrý nápad. To je úplne že ľadová voda. Toto keď dáme na ten horúci blok, ktorý teraz by praskol. Ale dobre, 25 minút stojí auto. Hej, 30 minút. Stojí. To bude komentárov teraz. Taká je priezračná. Aha, už buble. Aha. Pekné, čisté je, nie? Čisté, treba vymeniť na držku. Čistúčke je. Skús naliať. No, je tam toho trošku. Vychádzam vonku a Peťo mení repráky. Prvé tankovanie a on mení repráky. Bo to zajtra sa nedalo spraviť. To proste teraz, lebo bez hudby nie je. No jak to vyzerá? Už to mám, reprák je zapojený, funguje hra. A už to tam len takto nahodím a bude to. A jak hrá, dobre? Uvidíme, keď sa zavrú dvere, zatiaľ ide k... No, GBL-ka sú dnu. Uvidíme, jak to bude hrať, keď zavrieme dvere. Fungujú. A dúfam, že to bude teda lepšie. Ďakujeme fanúšikovi za GBL-ka, ktoré sme na poslednú chvíľu zohnali. No takže teraz, čo si vlastne vyriešil? Som tam dolil vodu na 3-krát. A vybral tam také jedno čidlo, čo je na potrubí za termostátom. Čidlo? Hej, že by tam aj odišiel vzduch. Tak dúfam, že pomohlo. Dobial som tam asi 2,5 litra. Medzi tým som zrobil Bluetooth, repráky a opravil tam ten konektorik. Ten tam. Ide. No a načítali sme si teda na pumpe mapu. O 152 mil by malo byť miesto, kam ideme. A aj vidno, že ideme 55 mil. Mapy nám to pekne ukazujú. A 55 mil je zhruba nejakých asi 90...
Môže byť, že 90, lebo ručička trošku viac ukazuje. A kam vlastne, Eugen, ideme do New Jersey? Ideme do New Jersey k môjmu kamarátovi, ktorý tu žije už asi 15 rokov. Ideme po nejaké rády tie začiatočné, na čo si dať pozor, ako si urobiť SIM karty. Chceme mu zadné sedačky nechať, ale možno nenecháme. A tak dorobiť, chceme zámok, repraky si spravil a ešte nejaké také maličkosti. Hej. To znamená akože... To je pre hlupákov, že proste no neparkuj tu. Asi hej, no. 70. Aha, prvýkrát pred nami New York City značka. To akože čo s ním robí s tým BMWčkom? Však on normálne ide po gumách svojich. Po kolesách. Dozadu v podstate. Dobre. No, takže za chvíľku New Jersey. Ešte to máme ku Davidovi nejakých 25 mil. Pozrite sa na ten vysielač. Áno, je to vysielač, nie strom. Jak je zamaskovaný. Hnedá tyčka železná a hore to vyzerá jak listy. No, kde sme, Eugen? Sme v Trentone a normálne stretol nás David, Slovak speaking. Čauko. Ja som takého Eugena, ktorého poznám od malička zo základnej školy, ktorý bol 9-tak a ja 4-tak zasram. A kvôli mne musel sedieť po škole, lebo David vystriekal hasiaci prístroj a oni tu, pozri sa tu, oni prišli na Felicitánu. Trenton, New Jersey, to je neskutočné. To je, ja už sa teším na zažitky, aké budú. Vami to to bude masaker, Ideme porozprávať a zajtra si nám slúbil čo? Zajtra som vám slúbil, že vám ukážem Filadelfiu, jak to tu vlastne v Amerike vyzerá. Že by ste videli takú aj pravdivú Ameriku, nie len z filmov, že aké to je všetko krásne. Uvidíte, jak to tu vlastne ide. A ešte vám ukážem aj obchody, aké sú u nás. Že... Aj do geta si nás chcel zobrať, nie? Či ide? Ale aj krásne veci. Aj krásne, to je jasné. Dobre. To musí byť aj rovnováha. Super. Ideme tú vodu pozrieť, čo sme chceli. A zátrub, to je on, čo? U nás taký Peťo zvyčajne. Hej, jatrujú. Tu je taká poistka. Tu je. Ty vole, to je Škoda 1.3 MPI. Klasika. Takže skontrolujeme tú vodu. Lenže by ti to nevystrelilo. Bíka. Aha, vlastne nové večko máme. Je tam? Fuj. Skús pokývať. Aha, je. Aj už zružovela. Sa zmiešala. Už, hej, takže čo tam bolo predsa len na spodku. Dobre, už chladí. Takže voda asi fixnutá. Ja mám chlapci, len nezavidím tie kolóny, čo tu budú a s tým stať bez... Budú? Bo v Washington bol prázdny, to je jak bez ľudí. Počúvaj, veľmi vlhko tu je. Ešte len bude, počkaj, v pondelok má byť 37, to vtedy uvidíš. Vlhkosť, to je najhoršie, čo tu môže byť. Keď pôjdete na druhú stranu Ameriky, tam práve, že vlhkosť nemá, z toho dôvodu, že v Kalifornii... Tam bude sucho, nie? Vietor fúka do oceánu a stadiaľ tú vlhkosť fúka z oceánu dnu. Aha. Takže tu sa osprchuješ a za 5 minút si mokrý, tak keby si zo sprchy vyšiel. Pozrite, akože stôl z motoru. Pozri sa, jak to vyzerá. To si originál vymontoval z dačoho? No a nie. Si... R6 Volkswagen. Tu máš za $40, máš aj, to máš, tu nereši sú také auto. Kde môžeš do nejakých štátov volať? Môžeš si vybrať, že si môžeš na Slovensko volať. To zajtra pôjdeme si volať. Girls, hi. We are with Peter in New Jersey, Trenton. I would like to ask you some questions. How long do you live here? I've been here for 10 years. 10 years? I've been here my whole life. Whole life? I was born here. Okay, your English is very good. Thank you. Not mine. Your. My English is like Borat. Did you see this film Borat movie? No. Borat, not. Borat is from Kazakhstan. Okay, you study here. You live here. Yeah. We are planning to travel with our Skoda Felicia to California, Death Valley, the hottest place in the world, Okay. and then to Alaska. What could you say about our plan with our old car, 27 years old? I'd say good luck. Yeah, good luck. You're either gonna make
feel you're not, but I think you'll get there one somehow. Yeah, Death Valley. Yeah, I was at Death Valley a while ago. It's crazy. Cars break down, people pass out. Are they cannibals? What? No. You never know. Guys, be careful. You never know. Be careful. Girls, thank you for your answer. And now I would like to ask you in Slovakian language. Okay. Because not everything I was rozumel. Povedzte mi. A viete mi povedať po slovensky? Jo, a po česky. Kalifornia. Bude tam veľmi horúco teraz v júli, keď tam prídeme? Nebývame v Kalifornii, to nevieme. Ale asi hej. A teraz je tam aj veľa protestov. No dobre, a Aliaška, boli ste tam? Alaska? Nie, nikdy. Vraj tam je viac medveďov ako ľudí. Wow. Takže be careful. Thank you so much. Dáme vám vedieť, we will give you know, či prežijeme. Okay, super. Survive. Thank you so much. Anytime. Thank you. Ďakujeme. Ahojte. Ahoj. Je 11 hodín ich času, čiže našich je 5 ráno a ešte sa vo veľkom obzerá naša Felda. Je veselo. No a takto nejak to vyzerá. Pozrite, prší. Zistili sme, že auto asi teče. Tak, jak sme si mysleli. No a tak. Je ďalší deň. Zastavili sme sa v takéto reštike, ktorú nám David odporučil. Pozrite sa, čo nám došlo. Nejaká omeleta s mesom a húbami. Toto gratis k tomu. Toto som si ja objednal, to je jak z filmu. Dobre to vyzerá. Aha, teraz nám došlo ešte jedno. A toto vyzerá ako... Aha, to je taká... To je jak... So šunkou a so slaninou. Pekné. Takže také niečo. Koľko to stálo? Toto to nejakých $14, nie? A to 13. Toto 14? Neviem, toto 14. A toto 14 asi tiež, a toto nejakých 13 asi. No, takže najedli sme sa. A ideme vybaviť simky. David šoferuje, chcel si vyskúšať našu Feldu. Je to zažitok normálne, na to servo nie som tak zvyknutý, že ja. Nepamätám naposledy, kedy som jazdil na aute, ktoré nemá servo. No, takže ideme po simky a potom ideme nahodiť dashcam nový, ktorý sme medzi časom zohnali, aby sme mali aj interiérovú kameru, čo bude brutálne. A ideme potom do Zombielandu? Do Zombielandu ideme, no do... A čo to znamená v podstate? To vyzerá tak, ako sa Amerika stará o svojich občanov, lebo najviac sú tam občania, ktorí sú v demolatnom stave. Ako sami si za to môžu, lebo drogujú. A zoberte loptu, nie drogy. Aha, takže takých svetovaných ľudí tam uvidíme. Svetovaných, no ja neviem, čo oni berú za drogy, ale normálne za triezva v živote neudržíš taký balans, jaký udržia oni. Oni sú proste opretí, to je niečo neskutočné. No som zvedavý. Máme dve karty, jedna stála zhruba $50 na mesiac, neobmedzené všetko by tam malo byť. A zvolili sme T-Mobile. Vraj je dobrý tento, AT&T a ešte niečo, tak toto sme mali najbližšie, tak uvidíme, ako to teda bude fungovať. A od dneska sme teda asi online. $50 na mesiac krát dve karty. Čiže asi nejakých $300 minieme dokopy na internet. Pozrite, Walmart. Tak sa to číta, Walmart? Walmart. Ideme tam kúpiť redukciu. Stan asi nejaký karimatky, chladničku by sme chceli kúpiť, aby sme mali... A čo sme ešte chceli, Eugen? Fixy, umývanie okien. Odmasňovač. Chladiacu kvapalinu. Chladiacu kvapalinu, hej, a ešte... Toto je americké Tesco, dá sa povedať. To je taký najviac basic obchod, hej? No, ideme teda hľadať nejaké tie veci. Smednú. Vraj tu môžem natáčať, povedal David. Ideme hľadať redukciu, asi začneme, ne? Pozrite, $328 za takú veľkú telku. Sice ranejky stále $70, ale telka za 330. To je dobrá cena. Tam za 88, a to je monitor. 430 €, takáto telka 70 palcová. Veľmi zaujímavé. Aha, normálne nás telky zaujali. Natáčame telky v obchode. 75 palcová za 500. OK. No, pokročili sme, máme že rolky na okna, toaleťaky na sranie, toto na okna, fixky na vaše mená, ktoré budeme zajtra ráno hneď písať. Rozmýšľame, ako zoberieme chvácu tým pádom našu, ale nenašli sme nič také, že G12, že asi bereme univerzálnu. G12 tu ani nenájdeš. Veru, asi nie. To zoberieme takú, ne? Tak čo by mohlo poškodiť? To je do autozónu. Bicykle takto v obchode. OK. Takže náš prvý nákup blokujeme. No, dvakrát nám to nechcelo naštartovať, skús. Dobre, vypni. Táto čo? To auto s nami ešte má plány, Eugen. Má ešte také plány. Vydaj.
čo to? Išiel by si na tom do Aliašky a naspäť? Išiel, no. Chlapci, o tom je to dobrodružstvo, preto vás normálne obdivujem. Tovar. Naštartovala felnička. Takže potenciál to auto má. Ty kokso. Ale ide? Ide. Zaujímavé domčeky tu vedľa seba poukladané. To všetko sú len také drevené domčeky, tenučké steny úplne. A okná tiež len také tenké, jak u nás pred plastovými mi to príde. No toto je Amerika ešte tak trošku staršie na to. Najvyspelejší štát, nie? Poď sa tu najvyspelejší, poď sa na tie kable, jak to má, poď tam. Všetko drevené stĺpy po celom meste. Poď sa tu, čo to tu je. Ale tak tie káble, akože no, káble. Cable management trošku není akože moc pekný, no. Tu sú otvorené káble. Ježiš, fakt! European Bakery, takže vraj, no európsky obchod v podstate, nie? Ideme pozrieť, čo tu je dnuka. Čo si, fakt sú tu. Aha, Timbark, polské veci. Aj také, čo by sme, tu je keby som teraz u nás v obchode, fakt. Tak to tu pôsobí. Tatárka. 50. Fidorka, bompári, hašlerky. Guláš. Alpa. Aha, popradská káva. Perfekt. Čo si? Pozrite, esíčka. Chlebík normálny. Toto je to, čo treba nám po ceste mať. Čo si? Kofola, koľko? 4,90. $5. Ale tak čo, pridažka oceánska. Rajec, no rajec si berem. Ja si rajec. Čo? Tu je klas. Tu je, no tu máš klas. Čo? Tak to bereme 100%. Spišské parky v obchode? OK. Pozrite, čo sme kúpili. Máme konečne redukciu a môžeme nabíjať vo veľkom. Pozrite, tu som sa s Eugenom rozbalil. Sme to trošku chlapsky to tu vyzerá. To nevadí. No, mobil nabíjame, redukcia funguje. Takže super, máme $6 iba jedna stála, 18 dokopy za 3. Skoro jak naše. No, takže ideme, čo to je za bávo? BMW 335i single turbo, na jednom velikánskom turbe najväčšie, čo sa dá. Najväčšie, čo sa dá? Jaký tam je motor vlastne? 3 liter. 3 liter? 3 liter, no. Ale V6? No. Iba, ja som myslel, že taká V12. Ja No zatoruj, že čo to zrobí? Jo, dobre, ideme sa na to povoziť. Tak. Koľko to má koní? No na etanole to má 750 a tak na obyčajnej mape, čo je na dennej jazdenie, tak 650. Simore, dobrý zvuk. Simore. 140 km. 140, pre boha. Jo, dobre to prdí. Amerika, hej? Amerika. Jo, konec. Teraz načítava boost. Brutál. V6 to robí. V6 máme, radový štrán. Radový. Tomu sa hovorí, že to je kopia Toyota Supry, tu Jazzy motor. Nemecká Toyota Supra. Aha. Normálne sa zapol alarm na aute vedľa. Dobre, na aute vedľa sa zapol alarm z toho. Toto je úlet. To je bávo. Dobre, Eugen. Eugen má dosť. Dobre.
Takže dneska bola naša trasa nejaká takáto. Najprv z letiska po auto a potom do Trentonu za Dávidom. Spravili sme zhruba nejakých 370 km. No a to je už z tohto prvého dielu všetko. V druhom dieli porobíme na aute ešte nejaký ten tuning, čo nám chýbal. A pôjdeme do mesta Filadelfia, ktoré vám ukážeme. A pozrite, slovenská vlajka, čo tam robila. Rýchlo omrkneme, ako vyzerá mesto a ako vyzerá jeho, povedal by som, podsvetie. Toto čo je tu? Tak je poskladané, vidíš zombie. To čo bolo? Si to videl? Či musí. Veľmi známa Kensington Street, na ktorej sú takíto zombíci, sa dá povedať. No uvidíte, čo všetko sa nám tam podarilo natočiť, bol to fakt brutál. Toto vidieť, až zimom riavky, ako sa dokážu ľudia takto zničiť. Ďalšia veľmi dôležitá úloha bude napísať vaše mená na auto a to rovno príde taká burka, že sme z nej boli hotoví. Dokonca policajti uzavreli ulicu. Naša prvá pizza a nám platili. To sa tiež budete čudovať prečo. No môžete si len tipnúť, kde sme šli potom. Samozrejme do New Yorku s Feldou. Tam sa nám toho podarilo kopec natočiť, kopec ľudí, ktorí boli z Felicie nadšení. Felicia na Times Square, to ste ešte nevideli. Ukážeme vám všetky zaujímavosti z mesta, výškové budovy, mosty, pôjdeme sa pozrieť k miestu, kde stali dvojičky, či do Central Parku, kde na nás doslova zaútočia veveričky. Dokonca sme sa dostali aj do metra a nočný New York tiež nebude chýbať. A na záver, aby sme sa nenudili, Felda sa vybila v centre New Yorku v noci. Ako sme to vyriešili, uvidíte už v druhom dieli. A ako som vravel už na začiatku, druhý diel máte už teraz na Hero Hero. Odkaz máte v popise. Za tých 5 € mesačne fakt výrobu seriálu brutálne podporíš. No a ako bonus dostaneš aj tieto všetky zaujímavé výhody. Ako napríklad práve to, že druhý diel je tam už teraz a samozrejme bez reklam. No a taktiež nezabúdajte, že všetok nový merch je na mojej merch e-shop stránke, nájdete tam celú našu novú cestovateľskú kolekciu, alebo aj moje ostatné kolekcie. To je už na dnes všetko, tak sa majte a čaute.